máme tu túto 3-4 jednotku, čo som tam menil karburátor, no a nejaké drobnosti, takže skúsime ho naštartovať. Takže trošku som ho musel doštelovať, ale tam je ten už blokovaný karburátor. Tu je to napísané, jak to máte nastaviť, a to vôbec nevychádza na ten blokovaný karburátor. Takže originál z výroby vám to takto udáva 1/4 a 3/4. Takže pozrite, zatiahnutý takto, a pozerajte. Takže mi to povolí len jedna, nič viac. Tu mi to povolí 3/4, zatiahnutý. No, zapadne tam, takto je zatiahnutý. Idem ho povolať, toto sledujte. Takže 3/4 zhruba povolí. Ešte raz tento. Zatiahnutý. No, tam postavíme toto. A otvoríme. Na necelé jedno. Takže toto sú tieto novšie karburátory. Takéto, čo sú už blokované. Ja som tu, tento karburátor, tento je starý karburátor z tejto píly.
tu bol ten blokovač a tu sú k tomu tie veci, čo ho blokujú. Takže ja som ho už vykastroval. Takže aj tento nový karburátor si vykastrujem. Takzvané. Že ho vykastrujem, lebo tam vnútri tam sú šroby. Viete našterovať aj viac. Len výrobca už spravil takéto a nepovolí vám to, tieto blokovače. Takže ešte toto skúsim a uvidíme, že jak to pôjde.